Ahojte, moje meno je Rage a dnes to bude Ask. Keďže ste mi poslali dosť otázok, čo som bol celkom prekvapený, rozhodol som sa, že tento Ask natočím. A pokiaľ sa vaša otázka v tomto videu neobjavila, nebuďte z toho smutní, určite sa objaví v nejakom nasledujúcom dieli. Ako si predstavuješ svoju budúcnosť? Dajte mi prosím vás niekto 50 centov. Ja som youtuber. Koľko ti bolo, keď si zistil, že Ježiško neexistuje? A v koľkatich si sa prestal bať čertov? Počkaj, to mi chceš povedať, že Ježiško neexistuje? Mami! Chcel by si mať krámy? Čo by si radšej zrušil? Svoj facebookový profil alebo YouTube kanál? Najradšej by som si nezrušil ani jedno, ale pokiaľ si mám vybrať, tak určite Facebook, pretože do YouTube som dal fakt viac času, energie, je to proste niečo, čo som vytvoril ja sám a čo ma baví. Aj ty lietaš na jednorožcoch? Inak si top youtuber, máš super videá a pokračuj. PS, môžeš ma pozdraviť, hej ok díky. Zdravím ťa, Iriska. Ty moja teniska, ďakujem, že ma máš rada a ja ťa veľmi rád mám. Ahoj. Žereš kvety? Čože? Čo ti na to povedali rodičia, že natáčaš? Mama to zistila asi hneď po prvom alebo druhom videu a zobrala to až celkom dosť dobre, čo som bol prekvapený. Ale mám fakt super mamu, ktorá ma v tomto podporuje, aj keď si myslím, že v hlave bežia myšlienky, čo za debila to porodila. Spievaš si, keď sa kúpeš? Názor na seba poškodzovanie? Napísala mi, že ma nemiluje, že vraj som hlupý youtuber, ktorý točí hovna. Dobre ľudia, ale teraz vážne, seba poškozovanie je zlé a nevedie to k ničomu, len si proste ublížite sami sebe, ale nepomôžete si tým, takže nerobte to, lebo dopadnete presne takto. Do rána ma to bude bolieť. Aha, ono to neboli. Ale aj tak. Šukal si datla? Vieš čo, datel šukal môjho psa, ale ani ten z toho nebol nejako nadšený. Pristihli ťa niekedy rodičia pri tom, ako si fepoval? Keď jedna ťava je červená a druhá letí doprava, aká je priemerná rýchlosť dežka, keď bager pije kakao? Na toto existuje veľmi jednoduché vysvetlenie. Pretože ťava je zelená, chodí po dvoch ako medveď a má hlavu ako jednorožec. Čo by si urobil, keby ti mamka povie, že si adoptovaný? Skôr by som sa už aj čudoval tomu, keby povedala, že nie som adoptovaný. Aký máš názor na Justina Biebera? Oh, wow. Wow, wow. Oh, baby, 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 oh, baby, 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 oh, wow, baby, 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 oh, wow. Skáčeš parkour? A za toto som dostal prvé miesto. Akurát nie v parkoure, ale v cirkuse za najtrapnejšie vystúpenie, ale to je jedno. Si teplý youtuber, ktorý točí trápne pranky. Ale nie, teším sa, keď sa konečne uvidíme a niečo natočíme. To mi píše ten, ktorý mi dával pred 2 dňami tie nemiestne návrhy a posielal mi fotky svojich mikrobradaviek v tvare sušených rozienok. Rád chodíš do lesa? No na toto ti asi ani odpovedať nemusím. Ak sa vám tento Ask páčil, nezabudnite video lajkovať, komentovať, zdieľať, či mi pomôžete asi najviac, taktiež môžete hodiť odber na môj kanál. To by bolo asi k dnešnému videu všetko, lúči sa s vami Rage, ahojte!